Ja som iný štýl. Disco, hej, a takéto hudby. Zbožňujem ľudovky, alebo však ja som z dediny. Netreba zabúdať, skade pochádzame, ako sa vychovávajú deti, že to stále tieto tradície fungujú. Miška hučí na mňa, že potancovať. Čo? Detičky boli úžasné, bolo vidno, že ich to baví. Hovorím Lankovi, že poďme si trošku zatancovať, keď už si to vymyslel. Miška ma presvedčila, aby sme si zatancovali, tak som nezaháľal. Dobre im to išlo, ale trošku boli v strese, musím ich ešte trošku asi naučiť. Mišky možno je nejaká polovičná detvianka. Program bol taký veľmi typický pre tento región, takže ja vôbec nie som sklamaná. Akože nemusím toto, ale OK, deti boli svetové a bravo. Tlieskam opäť. Ak by ste mali chuť naučiť sa nejaké základné kroky, každý nech si nájde svojho partnera a určite vás niečo radi naučia. Ak sa cítite na to. Jasné. Ale ja to skúsim, jasné. Je to naša taká tradícia, je to také naše slovenské, je to pekné, ale nikdy ma to nelakalo. Tak a k tomu. Komplikované. Rada sa pozerám na folklór, nerada ho praktizujem. Detianske tance sú určite špecifické a sú ťažké. Sám ich neviem. Bola? Tri? Dete mám sa to. Dobre, tak ideme. Jedna, dva. Chlapček mi ukázal nejaké kroky, tak som povedal, že mohol by niečo menej zložité na mňa. To neviem, či to zvládnem. Doprava, doľava, dozadu, dopredu, kroky a sme sa zatočili. Proste tá energia z toho, bolo to veľmi pekné.